OK, takže čaute, budeme z nového videa Fortnite a dneska tu máme fakt speciálnu challenge. Ja budem dneska sa snažiť vyhrať na kancelárskej myši a klávesnici. Ja vám to sem dám do produkcie, ja vám to natočím teraz. A hej, tuto mám takto klávesnicu, takto myšku, vidíte, že to funguje, hej. Tam mám svoje staré veci a poďme sa na to vyhnúť. Mám pocit, že je ten senzor nejaký pokazný. Počkaj, ja skúsim. Jo, tá podložka to nejako divno robila. Ježiš, to je hrozne divné. Ale na tomto matchmaking by to malo byť easy actually. Takže nezabudnite dneska zapnúť Fortnite, prosím vás. Fakt. Dneska, keď zapnete Fortnite, tak dostanete free anime skin, free bundle a dostanete ho približne za 24 hodín. Takže tak budem crankovať. Double edge, to je nejaké divné. Jo, na tomto ešte mám veľký hardskill. Nevyšlo. Nič. Divná grafika. No nič. Padal by som si kety. Spustím kety. Je to cool, actually, ale vlastne není, lebo bojím si, že to budem crankovať a tak. Potom po tejto hre vyhráme. Pôjdeme do kreatívov, alebo keď budeme čas, tak v tejto hre si crankneme nejaké buildy. Ale som tu všetko nastavené, ale možná som tu. Možno to ani keď ste nevideli. Keď sme to tak na novom update a už ten mood world nie treba vidieť, ale už je upravený. Je to cool. A bojím sa ale, že ten senzor mi to zrýchne, hej, ja to na to je staré, to je niekde v Prčiciach. Padal sa mi niekto? Mám pocit, že hej. Wow, že to si nevšimol, že to takto je. Tak to je hrozné. Merci. Dá to mal ten black matching. Potom použijeme zeleného. Jo, a ešte jedno video mám pretočené. A zistil som, že on sa tu spavnul nekonečný to zelený launcher. Nejaká šanca, pri ktorom sa to správna launcher spavne. Ja to je to zrovna strašne zrovni, ale to strašne zrovni. Ale no. Hej. Teraz z toho nemal najlepší pocit. Ale nie je tam, dobrá správa je, že tam nie je taká odozva. Bo keby tam bola fakt gigantická odozva, tak to asi nadám. Tam bože, teraz kliknem a proste kliklo by to za 3 sekundy, chápeš? To bolo veľmi zlé. A nevýhodné. Nemám z toho najhorší pocit, hej? Môžem si to nejaký dobrej. No ako je čouknutý, ale dá sa na tom robiť na 5 hej. No ja len to omyl. Vážne?
No, dropni, dropni. Ako není to až také zle, actually. Ale, no. Tá myška je asi najhoršia. Klávesnicu som vás nepoužíval, ale tu na tom myškou som ešte hral. Ale nechcem ammo, nechcem hemko, chcem také oné dobré pocity. No to resetovanie, to je trošku zlé, no, resetovať mať. No, brokovnicu, daj. To už nájdeme, poď. Môžeme tomu tak troliť. Konečne nemusíte, zajtra už nemusíte vidieť. A jo, a vykopne sa na to, ešte mám viacej, o mnoho viacej oných. Mám veľa challenge pripravených. Dneska vydám ešte aj pokračovanie na Slime, to je fakt dlho, lebo už som úplne zabudol. A môžem sa snažiť to vyhrať vám, keďže bohužiaľ ako fakt dlho to nebolo a chápeš to? Možno tú Boss Challenge vám dám reálne, actually aj sem. Ale najlepšie svet dve challenge, ako možno. Nemá postranné tlačítka, ja už som si chcel postaviť koľu, ale chápeš, že to je postranné tlačítko. To ma grifuje, strašne ma to grifuje. To je strašný grif. To je strašný grif. Ok, ja už som zase chcel dávať tie postranné tlačítka a proste to nejde. Už vidíme sa u nejaké nezaujímavé chvíľky. A inak ešte moment, ešte som vám chcel oznámiť, že Keith dropuje tie špeciálne boogie bomby, lebo boogie bomby sú v tejto chvíli na minúte a šťastie iba Snoop Doggové, čož actually aim myškou. Not aim si myslím. Hrozné. To vôbec nedá aimiť. Ale to bolo tak. Tam bol. Nie. Už idem, hoši. Čakajte, už idem na party. Král Kobra! Král Kobra! GG, Král Kobra! Zhabili sme Krála Kobra. To je nejaký Slovák asi určite. Zapínam do boxíte bandy. To zabil. To strašne zabil borec. Fúha. A nie to až také zle reálne. Ale podľa mňa na mojom matchmakingu by som toto nedal. Nie, to by som nedal. Ale že nikdy. Kokotalienko. Nič. No proste ja strašne využívam to strany na tej kapitúle. To nie je reálne. Idem vám fajt, aspoň nejakú sápalu, treba fajt.
4 killy. To matchmaking je fakt hrozné. Hrozné je to. No, to je ešte ľudia. Dead? A to je pekný. Dobre, je to hrozné s tou liškou. Tá liška? Tomu, nereálna. Nereálna s tou liškou, fakt. Bez osnady. Tiež by som si robil srandu. Silbek ešte žije, takže ako by som mohol tam rýchlo, takže odstúpiť. Ten senzor mi to strašne glitchuje. Ale strašne mi to glitchuje ten senzor. Tak ještě tady o to, protože možná se takto camping. To bude to si lepší. Možná hezká. Premýšľam, že čo by som tu také, že zobral, ale neviem. Nie, ona mi nepadlo. Alebo je do pumpy. Nič, ideme fajčiť. Další psi. Ale to je strašne neviem. Jo, a Sky je ponovom tuto. Na to ukážem. Dole si to úplne zabil, ne? Ja nájsť s touto myškou v hre nechceš. Hej, zabijak som. Som mi tu teraz strašne vyzvažuje. Som ich tu úplne vymazal. A úplne som ich tu vymazal. Video zakončené vinom? Video zakončené vinom. Idem obrázko. Negatívne. GG's. Vidíte? To sú tie double G bomb. A oni nepadajú len zo stupidu, ale padajú všade vlastne. A tie normálne sa dajú získať len v
odmiała. Teraz, no. Oho, hita. Dobra. Tu masz. Zabrać si to? Samo, zober si to. Ja ho zabił, ja ho zabił ten. Wygrał sobie kubikowi wideo zakończona vlogu. Jako vždycky. Okej, ľudia. Toto bolo video s myškou, klávesnicou, kancelářskou, hej. I fakt ma trvila najviac tá myška. Tá klávesnica, tá sa dá úplne na polu niesť. Ale ona ma strašne potrvila, tá myška proste je laser, ten senzor, úplne tron, najväčší, proste Gigatron. A to máš, a potom proste ten laser mám na tom strál. Inak všetko bolo dosť easy actually. Nebolo to inak nejak ťažké. Ok ľudia, tešte sa za hodinu. Asi vyjdú ďalšie 2 videá. Jeden bude The Boss a druhý... Čože to bolo? To sa nechajte prekvapiť. Ja sa lúčim s vami a čaute.